Kritizoval nadriadené zamestnanie. Košický učiteľ Oto Žarnaj poukázal na pochybné zmluvy, faktúry a zlé hospodárenie na obchodnej akadémii v Košiciach. Pochybenia za 79 000 eur nakoniec potvrdila aj kontrola. Učiteľ ale ostal sám proti všetkým. Oto Žarnaj ako predseda rady na tejto škole chcel vedieť, prečo zaplatili 12 000 eur za externé právnické služby. Potom nasledovala výpoveď. Dnes podal trestné oznámenie. Nechám to už na políciu, nech vyšetrí, či išlo o rozkrádanie štátneho majetku alebo netransparentné nakladanie s finančnými prostriedkami. Kontrola na obchodnej akadémii konštatovala nehospodárne nakladanie s peniazmi vo výške 79 000 eur. Hlavný kontrolór trestné oznámenie v tejto veci nepodal. Má s tým vraj zlé skúsenosti a údajne by ho to mohlo stáť miesto. Mám také informácie, ale neviem sa k tomu vyjadriť, lebo to sú len také. V Košiciach sa chobotnica korupcie a zneužívania moci natoľko rozšírila, že obyčajný človek je v jej područí úplne bezmocný. Kontrola riaditeľovú stoličku, na ktorej sedí, neohrozila. Poslanci samosprávy ho vo funkcii nechali. Riaditeľ školy odmieta, že by pochybil. Vo vnútri som veľmi pobúrený. Samospráva potrestala riaditeľa, ktorý údajne porušoval zákon tak, že mu siahli na osobné ohodnotenie za 1 mesiac. V tejto chvíli my nemáme k tomu viacej čo dodávať. Všetko je záležitosťou orgánov činných v trestnom konaní. Uvidíme, aké budú ich závery, aké bude rozhodnutie a podľa toho potom bude Košický samosprávny kraj postupovať. Ľudia sa boja dostať sa do konfliktu so županom Trebuľom alebo s jeho ľuďmi, pretože ako sa neskôr aj ukáže, isté rodinné väzby a prepojenia sa týkajú aj jeho osoby a iných osôb v Košickom samosprávnom kraji. Z Košíc Dávid Vido, televízia Markíza.